Milé sestry, milí bratia, milí priatelia, ak práve neprší, tak prežívame teplé, príjemné jarné dni, príroda sa zelená, kvietky kvitnú a to všetko je obraz nového života, ktorý sa po zime opäť prebúdza. Máme práve Veľkú noc a tá je tiež o novom živote. O živote, ktorý nám ponúka a prináša Pán Ježiš Kristus. Ten, ktorého smrť sme oplakali na Veľký piatok na Golgote a ktorého sme vložili do hrobu. Dnes počujeme úžasnú správu. Stal, hrob je prázdny. A Pán Ježiš hovorí, ako ja žijem, tak aj vy budete žiť. Lebo kto verí v Syna Božieho, má večný život. Dovoľte mi, aby som preto všetkým vám poprial v prvom rade veľkú radosť z tohto nového života. Veď Pán Ježiš Kristus ho prináša aj vám. Prináša vám ho ako novú kvalitu už pre túto časnosť, ale aj ako kvantitu potom, po tejto časnosti. Prajem vám radostné a pokojné prežívanie tejto veľkonočnej, radostnej a požehnanej zvesti. Prežite Veľkú noc v kruhu vašich najbližších, aby vzkriesený Pán Ježiš Kristus priniesol nový život aj do vašich spoločenstiev. Ten nový život však nie je iba o živote jednotlivca, ale aj o živote spoločenstva. Preto vás aj pozývam k tomu, aby sme aj v našom cirkevnom zbore sa stretali a tvorili tak nové spoločenstvo. Spoločenstvo ľudí, ktorí sa radujú zo vzkriesenia Pána Ježiša Krista. Veď on, ktorý vstal z mŕtvych, ktorý dáva život človeku, dáva život aj cirkvi. Pozývam vás na náš facebookový a instagramový profil pod značkou ECAU Nové Zámky, kde vám chceme prinášať pozvánky na naše podujatia, ktoré pripravujeme už v mesiaci máj, ale aj potom v ďalších mesiacoch. Možno si medzi nimi nájdete niečo, čo vás zaujme, čo by mohlo byť pre vás prínosné a budem rád, ak sa spolu stretneme a budeme tvoriť spoločenstvo tých, ktorí sa radujú zo vzkriesenia Pána Ježiša Krista, radujú sa zo všetkých darov milosti a tvoria tak živé spoločenstvo, spoločenstvo kresťanov, spoločenstvo cirkvi.